Ako, Jakub, môžeme vyraziť? No... Jakub, ideme na stretnutie s predsedom predstavenstva jednej z najväčších farmaceutických spoločností. A ty vyzeráš, ako keby ťa vyplula krás na pole. Ja viem. No tak sa rýchlo prezleč a daj sa dokopy. Ale rýchlo, nemôžeme meškať. Keď ja nemám nič iné, len to, čo mám na sebe. Prečo? Pretože mi ukradli ten kufor, ktorý som mal zbalený u Ivanky. A ty si tam mal úplne všetko? Úplne všetko. Počkaj, Jakub, ale dúfam, že také účtovné záznamy a materiály o firme, ktoré by nám mohli ublížiť, ty si tam, dúfam, nemal. Jakub, povedz, že to nie je pravda. Zvládneme. Takto. Tí zlodeji ti pravdepodobne zoberú len tvoje handry, kozmetiku, topánky a papierik asi sa ujímať nebudú. Či nepredpokladám, že by ten kufor ukradol nejaký zamestnanec daňového úradu, nie? No. Dobre, nevadí, zvládneme to. Jakub, berme sa. Teraz skočíme do nejakého nákupného centra, kúpime ti nový oblek, košelu, kravatu, ponožky, topánky a fičíme na stretnutie. Ale to nestihneme. Stihneme. Haló? Pán Goldberger, áno, to som ja. Áno, Rosenthal. Áno, už sme na ceste. Áno, len chytila nás taká menšia zápcha, viete. Práve vchádzame do tunela Sitina. Áno, ja vás ale nejako zle počujem, strácate sa mi. Haló? Pán Goldberger. Našťastie je to tiež Žid, tak keď budeme pár minút meškať, tak sa nič nedeje. Poďme, Jakub, poďme. Jakub, musím s vami súrne rozprávať. Teraz nie, Jakub.